kobolden prvý deň, keď si tu prišla? A tak som bola malá, a som nevedela ešte robiť dobre volej a som plakala, som aj sa smiala, aj zo všetkého. Ty už koľko rokov robíš volej? 3. 3 roky? Áno, 3. A porozprávaj mi, ako to bolo, keď si tu došla? Pán profesor chodil vždy do školy, keď prišiel robiť telocvik s druhým, ani s nami, my sme mali druhého. A prišiel vždy a vravil, že idem na volej. Tak som prišla. A keď si došla tu, čo si tu našla? Sa mi začalo páčiť a som chodila. Ten deň som prišla, som videla veľa detí a som chytila ja prvý raz loptu a odvtedy som začala robiť volej. Am fost foarte emoționată, m-am gândit că poate nu fac ceva bine și colegiile o să râdă de mine. Și... nu. Cine te-a dus, mama sau tata? Mami. Am počul la jednej kamarátke, že chodí na volej a ma zavolal. Ja som zostala na volej. Odvtedy sa ti zapáčilo? Áno. Čo sa ti tak páči? Hrať s dievčencami, meč, páse a druhé. To som prišla na volej, lebo moji rodičia mi vravili, aby som prišla sem, aby som utekala, aby som sa mykala troška. A teraz som zbadala, že tento šport ťa môže pomôcť, aby si nariasol a aby si si dezvoltoval dobre rozum. Sora mea, când era mică, s-a apucat de volei, iar am vrut și eu să încerc acest sport de echipă și m-am înscris și eu. Așa, ai venit cu gândul că ajungi departe, că vrei să câștigi campionate, că vrei să faci mișcare. Vreau să câștig campionate, să ajung sus la performanță. Până unde? Cât de sus? Dacă s-ar putea până la divizia. Aha. Acum, hai să facem așa, uite. Facem așa. Așa e, așa e mult, da? Și așa e puțin, da? Pe unde sunteți acum? Cam pe acolo. Păi mai e atât. Doar atât? Și ajungem în divizia? Un pic mai mult, fiindcă este și din cauza vârstei, dar... De la ce vârstă faci volei? De performanță fac de la 10 ani, iar așa de mică fac de la 3 ani. Všetko začalo, keď ja ako telocvikár, keď som skočil vysokú školu, sa vraciam do Rumunska. Vrátil som sa ako telocvikár, tak samozrejme, že mojím povolaním bolo, aby som pracoval s deťmi. Veľmi sa mi to ľúbilo, nikdy som nemyslel na volejbal. Takže pre všetkých bolo nejaké také čudné, že ako to, že prečo som začal s volejbalom. Možno nevedia to všetci, ale ja keď som sa vrátil, tak som išiel za predsedom klubu v Nadlaku a pýtal som si jednu skupinu futbalistov, či mi dá deti trénovať. Oni vtedy povedali, že nepotrebujú, že majú trénera. Takže vlastne ja som bol trochu sklamaný, lebo ja som hrával futbal. Ja prakticky hrával som futbal celý môj život. A nemal som čo povedať, vrátil som sa do školy a som začal rozmýšľať, že čo bude ďalej, že vlastne čo budem pokračovať. Mal som kolegov, ktorí mali rozbehnutú hádzanú, ktorí mali rozbehnutú basketbal. Takže idem vyskúšať, že či to chytí u deťoch ten volejbal. Ja na vysokej škole prakticky som mal spolužiačky, ktoré boli volejbalistky bývalé. Hrával som, po štúdiách sme išli hrávať, na piesku, všetko to bolo krásne. Lenže stretol som sa doma, že prakticky nikto o tom nevedel. Basketbal u nás bol asi teraz 30 rokov, naši rodičia, nejakí profesori ešte tam boli, ktorí hrávali, ale dotedy nič. V škole žiadna lopta, žiadny materiál, nič. Žiadna sieťka, nič. Takže ja som to začal to prakticky od nule. Samá nula. A najprv som sa pýtal deti, či nechcú, či by vyskúšali si. Samozrejme, že keď je to nový šport, tak deťoch to chytí veľmi rýchlo.
lenže to takisto rýchlo prestane aj baviť. Mie mi-a plăcut din prima zi să fiu aici la volei, pentru că m-am gândit că aici sunt mai multe echipe mai unite și aici sunt echipe. Tu ai venit la volei doar pentru că e sport de echipă? Nu, pentru că simțeam că aici mi este locul și simțeam așa că mă cheamă, nu știu. Acum ai mai pleca? Ai face nu, alt sport? Nu, n-aș mai pleca, pentru că am mai practicat mai multe sporturi și nu. Dar acest sport m-a atras. Cum a fost prima dată când ai pășit aici în sală? Am fost destul de emoționat. N-am știut dacă colegii mei o să mă accepte sau dacă mă voi descurca și m-am simțit emoționată. Sunt același timp și la sunt prișla. Cât sunt prișla, sunt eu cu placala și ai, ai, ai. Ce-o zi, placala? Aha, nu. Ale potom să mi zapaci la... Sunt prișla. Si nie chce la robiť volej. Nie, prvý raz nie, ale potom už áno. Rozmýšľal som, že ako by som to vedel teraz rozbehnúť, lebo v tom čase hádzana u nás bola na veľkej úrovni a bola tu hádzana, dievčence trénovali hádzanu, tak som nevedel, že kam, ktorým smerom. Samozrejme, že ja som rozmýšľal nad tým a začal som investovať do tohto. Investovať to znamená, že som si nakúpal lopty, som si nakúpal sieťky, trička, všelijaké farby, všeličo tam som mal. A pomaly som to začal rozbiehať. Začalo to iba ako školský volejbal. Dialo sa to iba v škole. Deti sa im to zapáčilo. Začali sme chodiť na školské súťaže. Začalo sa to nejako rysovať, že to bude. Lenže ja som zase nemal skúsenosti ako tréner. Čo teraz? Ja ako bývalý futbalista naraz mám volejbal, ktorý nie je ľahký šport. Je šport ťažký. A teraz čo budem robiť? Zatiaľ to bolo normálna vec, lebo bolo to iba ako školská súťaž a ja absolvoval som vysokú školu telocvikára som. Skončil, takže ja mám absolvené to minimum v volejbale. Lenže keď to už sa začalo rozbiehať a to začalo vyzerať nejako, to už nestačilo. Už to muselo ísť ďalej. Samozrejme, nestačilo aj ako športový výkon, lebo my sme začali neskôr. Ja som začal s 10. triedou, 11. triedou, kde to nejako nefungovalo. Keď sme sa stretávali v súťažiach, tak vždycky sme prehrávali s deťmi, ktoré sú mladšie. Tak som sa pýtal doľava, doprava kamarátov, že prečo ako oni to začali. Každý mi to povedal, že to začal veľmi zavčasu, veľmi skoro. Tak som zmenil celú stratégiu a začal som s volejbalom, začal som volať deti od škôlky. Áno. A v momente, keď som to začal rozbiehať v takomto smere, že bral som deti 4-5 ročné, tak už to pomaly sa začalo rysovať. Ale rysovalo sa to len o 3 roky. Lebo prakticky volejbal ako šport nie je ľahký. Tam potrebuješ dlhý čas, aby si sa tešil z toho športu. Lebo keď pri futbale, pri druhom alebo treťom tréningu dáš loptu a dieťa si zahrá a sa teší z výhre, z gólu a tak ďalej, pri hádzane je to isté. Detsko chytí, zoberie, háč loptu, gól, tešíme sa všetci. Pri volejbale nie je to tak. Pri volejbale potrebuješ makať, potrebuješ fakt pracovať, aby si sa tešil z hre. Samozrejme, že ako telocvikár mám na to ďalšie iné chytáky, by som povedal, s ktorými som si deti pritiahol. Ja som tam vsunul všelijaké hry, aby to bolo aj zábavné. Samozrejme, som tam dal špecifické hry, kde stále chytáš tú loptu, hádžeš tú loptu. Niečo podobné volejbalu. Áno, niečo podobné volejbalu. A takto sme makali až 3 roky, až kým to začalo nejako vyzerať. Začalo to vyzerať, že prakticky už sme si mohli zahrať, zaťukať, mohli sme tú loptu prehodiť, mohli sme to odbiť správne,
lebo prakticky o to ide, aby tá technika bola technika. A všetko to skončilo s prvým našim úspechom, ktorý oficiálnym úspechom, lebo dotedy sme mali ďalšie iné úspechy, mali sme všelijaké turnaje. Spomínam si napríklad na turnaj z Holandska, kde sme boli poprvýkrát v roku 2015. Mal som tam dva týmy a boli tam okolo 36 družstiev, to znamená, že 36 tímov, okolo 250 hráčiek, áno, volejbalu. Samozrejme, že ten istý vek, okolo 8-9 rokov. Keď sme tam došli, samozrejme, naše deti nemali skúsenosť v týchto súťažiach medzinárodných, ale to bolo pre nás wow, pre nás veľmi zaujímavé. A tam fakt sme mali výborné výsledky, vyhrali sme všetko, čo sa dalo. Vyhrali sme najlepšia hráčka turnaja spomedzi 250 detí. To bolo pre nás taký, taká trambolína, aj pre mňa ako tréner, keď som videl, že sa dá. Vyhrali sme prvé miesto, vyhrali sme najkrajší tým a s tým druhým týmom sme vyhrali druhé miesto. Takže pre mňa ako trénera bolo to taká trambolínka, že fakt sa to dá, keď to makáš, keď to poctivo tvrdo trénuješ, tak sa to dá. Potom nasledovali ďalšie zápasy oficiálne súťaže, v národnej súťaži, kde sme išli fakt výborne. Dostali sme sa až na druhé miesto. Môžem povedať, to bola iba smola, že sme nevyhrali prvé miesto. Hrali sme akože veľkú finálu, hrali sme s Dynamom v Krajovej, kde dotedy sme za každým Dynamo, nad Dynamom sme zvíťazili. A hrali sme to hodne. Boli to až 10 zápasov na turnajoch priateľských a za každým sme zvíťazili. Jediný krát, keď zvíťazili nad nami, bolo práve to finále, keď sme prehrali to zlato, ale my, berúc do ohľadu, že sme nadlak, berúc do ohľadu, že sme malé mestečko, fakt sme boli spokojní, všetci každý radi, všetci sme boli na tom radi, že sme stihli a sme dokázali niečo. Že sme dokázali tú striebornú medailu. Takže čo priam niekde sme vedeli, že sme stratili jednu veľkú šancu, ale ináč bolo to fakt úžasné. Boli to 3 roky ťažkej drine, ťažkých tréningoch, všetko bolo naplánované jak treba a doniesli sme do nadlaku striebornú národnú medailu, čo v kolektívnom športe nie je to ľahké obdržať. În primul turneu nu prea ne-am descurcat bine, a fost așa de să ne obișnuim și noi cu atmosfera, cu... Și în al doilea deja am zis că trebuie să le batem și să mergem cât mai departe, să ajungem cât mai sus. Nahradle niečo, čo je to? Áno, vyhrali sme v finaleho turnea tretie mesto. V Rumunsku? Áno. Anul ăsta văd că ați venit cu medalia de bronz, nu? Da. Cum a fost? Hai, povestește-mi. A fost greu, a fost multă luptă, ne-am luptat mult, am muncit ca să merităm această medalie. Au fost echipe într-adevăr foarte bune, dar cu multă muncă am reușit să le învingem. A fost greu atunci când am întâlnit echipe mai bune decât noi, dar noi am luptat și am obținut rezultate bune. Si s-a radovala că si došla tam, ďaleko, ďaleko, ďaleko? Áno. Veľmi. A čo si cítila, keď sa ti položila medaila na hrdlo? Veľmi dobrá som bola, veselá. Veľmi ťažko, boli veľa ekipy, ale sme sa nenahali a sme vyhrali tretie mesto. Ťažko, ale dobre. Vieš, ako je, nie, že tam si bola, ako si tam došla, to je hlavné. Tým, že sme vyhrali jeden meč, druhý, tretí a tak ďalej. Ti išlo veriť? Nie. Aj ty vidím, že máš medailu. Tento rok, nie? Áno. Uh-huh. A na budúci rok? Aj na budúci rok.
Ia. Je to mestečko malé, kde výber je malý. Áno, prakticky sa nám podarilo to obdržať a sme na tom hrdí. Ja takisto som hrdý na tie deti. Mali sme ľudí za sebou, ktorí nás podržali, sponzoring bol okolo nás. Na začiatku, samý začiatok sponzor som bol ja. Ja som moje peniaze, ktoré som si zarobil, som investoval. Investoval som s radosťou do niečoho, čo robím s láskou. Teším sa, že pracujem s deťmi. Nevedel som nikdy, že budem ten volejbal trénovať, ale tak sa to stalo. Ja si myslím, že nikdy nevieš, ktorou cestou. Asi toto bola moja cesta a samozrejme, ako telocvikár vyštudoval som na Univerzity Komenského v Bratislave. Ja si myslím, že tá fakulta mi niečo dala. A možno aj kvôli tomu mám tieto výsledky, ktoré mám. Tých 5 rokov, ktoré som tam bol, niečo ma naučili. Áno, sponzorom som bol ja na začiatku, potom išli, videli, že máme výsledky, videli, že sa pracuje hodne, že všetko je to naplánované, všetko je to o deti, lebo prakticky o to išlo, že všetko je to o deti. Sú v nadlaku ľudia, ktorí sú s veľkým srdcom, ktorí rozmýšľajú správne, a investovali do detí, nie do mňa alebo do klubu, ale fakt sa investoval do detí. A potom, samozrejme, že keď už máš takýto start, tak sa to dá. Ja som začal v 2011. V 2011 ani neboli také výsledky, ale v 2011 som ako telocvikár prišiel učiť do školy, ku nám do nadlaku, a som začal nejako tie deti lákať k tomuto športu. Koľko rokov máš? 10. 10 rokov, taká veľká si? Áno. A volej odkedy robíš? Od 4 rokov. Od 4 rokov? Tak si mala tak 6 rokov, keď si začala. Čo sa ti páči na voleji? Sa mi páči, lebo je fajne, keď vyhráš. To cíti fajne. No. A čo, vždy ste vyhrávali? No. Nie, sme prehrali. Ako je ten moment, keď prehráš? Porozprávaj mi. Tie druhé, čo vyhrá, sa dívajú tak na teba. Neviem. Nie je fajn. Je lepšie, keď vyhráš. Áno. Čo ti na čím, aby si vyhral? Čo ti na čím, aby si bol ten najlepší spomedzi najlepších? Na čím, že by sa antrenoval veľa, že by si bol dobrý. Ty sa koľko antrenuješ? No i chodím každý deň a robíme 2 hodiny. Každý deň? Áno, každý deň. Len sobotu a nedeľu nerobíme. Každý deň? Pondelok? Od pondelku do piatku. Sa mi páči, že si môžeš nájsť veci kamarátov a že jeden šport, čo je pre ekipu, akože nehráš len ty pre teba, hráš pre celú ekipu. Čo ťa naučil volej? Aby sme mali disciplínu. Prečo volej? Pretože je pekný šport a moji rodičia vždy mi vraveli, že by som prišla, lebo sa mi bude páčiť. A tak sa aj stalo. A kedy si prišla poprvýkrát? 7 rokov som mala prvý raz, keď som prišla hrať. A teraz aká si veľká na kvíľa? 11 rokov mám teraz. Takže už 4 roky? Áno. Pláče, keď auka mám tramesa, keď no mám pôžiť tým prvom plikty, si no prejám, či sa fakt. Čím fiecare zjave za antrenament? Da. Mi se pare cel mai fain, frumos sport, fiindcă lucrăm în echipă, nu fiecare individual și trebuie să ne încurajăm și să fim unite. Tot te-a doniesol prvii tu? Tati. Oteț? A, nu. Oteț vie volei? Ni. Ich uci în doma. Ti uci și rodiceau doma? A, nu. A gde sa hraju? Mame, domnul filial doma. Ale
Na dvore. Na dvore? Vážne? Áno. Veľké výsledky prišli až po 5 rokov. Po 5 rokov to znamená, že ja ako trenér zase som nemal tie skúsenosti, ja som sám začal študovať, sám som začal hľadať, sám som začal vyvolávať, nejak mi nejaké materiály pošlú kolegovia, na vysokú školu som volal mojim spolužiakom, spolužiačky, ktoré hrávali v volejbal. Takýmto spôsobom som sa ja začal sám zdokonalovať. A všetko ti ide o skúsenosť vlastne. Zdokonalovať sa môžeš byť perfektný autodidakt, ale tá skúsenosť ti dá najviac. Skúsenosti to boli na začiatku také menšie, neboli kto vejaké, ale samozrejme potom už keď začali výsledky, keď začalo to všetko fungovať, tak už prišli aj tie skúsenosti, ktoré mi dali zase naviac, naviac a naviac. Po roku 2016 náš tým bol fakt jeden z najlepších tímov v Rumunsku. Naša najlepšia hráčka Jana Konieriková bola vyhlásená nielen raz najlepšia hráčka v Rumunsku. V tom roku, v jej veku, samozrejme v jej vekovej kategórie. Takže ten tým pokračoval ďalej. Išli sme ďalej, mali sme ďalší výborný rok. Samozrejme, že už ďalšia veková kategória, už to nebol štvorkový volejbal, ale už to bol šestkový volejbal. To znamená, že už sa hralo 6-6. Vyššia, väčšia kategória, silnejší konkurenti, ale stále náš tým bol tam hore a dobojovali sme sa až do finále, ktorá sa odohrávala v Lugoži. Samozrejme, sme sa tam vybojovali, sme makali, deti bojovali a sme už hrali veľkú finálu. Hrali sme s domácim Lugožom, ktorý v tom čase fakt bol najlepší a aj to potvrdili vo finále, prehrali sme 3-0. Ale znovu my sme si prakticky udržali tú striebornú medailu, takže aj na ďalší rok deti fakt sme dokázali to a udržali sme si. Takže 2 roky za sebou sme vicemajstri Rumunska. Potom môžem povedať, že sme v 2018 mal som z mojej strany ako učiteľ, čo sa týka z môjho povolania, môžem povedať, že som mal najväčší úspech. Prečo to hovorím najväčší úspech? Hovorím to preto, lebo na súťažach, na školských súťažiach sme vyhrali zlato. To znamená, že by si reprezentoval tvoju školu na najvyššej úrovni, prakticky na majstrovstvách Rumunska. Čo je to priam aj školská súťaž? Niekto povedal, čo je to školská súťaž? Ja to nepoviem tak. Ja poviem, že školská súťaž je zase na vysokej úrovni, lebo tam sa stretávaš s deťmi, ktoré trénujú, takisto ako aj my. A v 2018 sme vyhrali práve to zlato a sme doniesli prestíž našej školy na najvyššiu úroveň. Prakticky všade sa rozprávalo o líceum Jozefa Gregora Tajovského. Všade sa rozprávalo o nás, lebo prakticky my sme tam doniesli to zlato. A naše mestečko nás líceum nie je veľký, ale fakt, teraz ja hovorím o mojej disciplíne, lebo určite sú tam aj iné výsledky, je tam judo, ktoré môžem povedať, že má výborné výsledky. Máme tam zase, sme mali atletiku, kde mali sme výborné výsledky. Ale ja hovorím o mojej disciplíne, takže dosiahli sme aj v tom roku 2018 výborné výsledky. A to zlato na školských súťažiach. Samozrejme, potom, čo sa týka medzinárodných súťažiach, Národná liga, tam sme mali smolu, naša najlepšia hráčka v semifinálovom turnaji v Trgu Mureši sa nám zranila. Takže prakticky na nás padlo nebo v tom turnaji. Vedeli, že je koniec. Boli sme videní ako zase tým, ktorý prakticky sa môže dostaviť do finále medzi prvú trojku. Lenže v tom semifinále nás dobehla aj smola zozadu, lebo nikdy sa na to nestalo. Takže prakticky sme sa nedobojovali do toho finále. Ja to považujem ako
ako taký, také nešťastie. Stáva sa to u športovcov, nemôžeš to obísť, nemôžeš to naplánovať. Prakticky sa to stalo. Bol to rok 2018, keď naša športovkyňa Slavka Čajnová, ktorá teraz študuje na Slovensku, sa zranila, ona tam bola kapitán toho družstva, ona viedla ten tým za sebou, fakt, keď sa dal, keď nič nefungovalo, tak ona fungovala a nás tam dotiahla. Takže ten 2018 bol taký rok, že pre nás bola smola. Pozícia bratelor este aici, în fața bărbiei, de aici pornesc blocajul, nu de aici. Nu de aici. Din această poziție, genunchii sunt puțin îndoiți și repede am sărit, retrag brațele. Vă rog frumos să fiți puțin disciplinate. Știi ce trebuie să-mi spui? Exact cum face antrenorul când e nervos și când vede că voi pierdeți. Așa și așa. Cum? Așa și așa. Și așa. Și își trage tricoul și face atât de nervoasă cât mușcă din tricou? Trebuie să-ți zic că asta vă amuză foarte mult.